Tak určite sa to zlomilo tým prvým gólom do polčasu, takže to je veľká škoda, chceli sme to čo najdlhšie udržať čistým kontom a potom udrieť niekedy ku koncu. Určite to mali chalani plné zuby, Slavia tam vystredala 8 hráčov, dala tam čerstvé síly, takže myslím, že to bolo aj tým, že boli asi fyzicky lepšie na to pripravení. Tak nechytateľné, všetko sa dá chytať, mrzí ma to, že som na to nedočial, chýbal myslím kúsok, aby som to vyrazil. Musím to lepšie vyraziť, aby som to nevyrážal hneď im na nohu, takže to ma štve, že to tak dopadlo, že no. Smolné. No proste my sme išli s tým proste bojovať, makať, jazdiť, nepustiť ich do ničoho, proste chceli sme to otočiť a bohužiaľ sa nám to nepodarilo. Odlišili nám ku koncu síly, takže Slavia zaslúžene vyhrala.